Taký obyčajný okruh cez Malinskú Tiesnavu, čo si občas je vybehnúť. Testoval som kamerku uchytenú na riadidlách, tak preto mám z toho nejaké video. No a zaujímavé na tejto ceste bolo to, že v Malinskej Tiesnave, v tom najúžšom mieste, sa skoro zašprajcoval jeden zájazdový český autobus. Bol strašne vysoký, no a šofér mal problém prejsť cestu zákrutu pod tým skalným previsom. Ale nakoniec sa všetko podarilo. Hej, ja to viem. Moc vysoký autobus.